Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole menom Rodina. Teta. Moja teta, a konkrétne teta z otcovej strany, nie je sestra môjho strýka, a to konkrétne strýka z matkinej strany. Takže moja teta nie je môjho strýka sestra. Moja teta je pri mori. Halam. To je teta z otcovej strany. Denizde. Halam denizde. To isté, moja teta je pri mori. Idú s ich manželkami alebo manželmi. Onlar. Eşleri. Eşler sú manželi, manželia alebo manželky. A to je tam prihlasňovacia koncovka. İle gidiyorlar. Onun eşi nasıl? Tvoj manžel, tvoja žena. Ako sa má, to som povedal zle, že tvoj, ako sa má jeho žena? Mohlo by to byť aj ako sa má jej muž, len muža tu nemáme. To eš nie je jednoznačné. Môj strýko nie je brat mojej matky. Amcam. Amcam. To je strýko z otcovej strany. Mojej matky. Annemin. Brat. Kardeşi. Değil. A na slovičko kardeš, brat, mám pripravené video. Teyzen annenin kardeşidir. Tvoja teta nie je sestra tvojej mami. Tu je slovičko kardeš, vo význame sestra. Takže tvoja teta nie je, neviem, kde sú nablal, že nie je, je tvojej matky sestra. Pretože je to Teyze a to je teta z matkinej strany. Doslova je to manžel a manželka, ale prehodíme to v turečtine. Najskôr ide manželka. Kere. A potom ide manžel. Koca. A nie je medzi nimi. A kari koca. Onlar eşleri ile gidiyorlar. Onlar eşleri ile gidiyorlar. İdu so svojimi manželkami. Ben karımı seviyorum. Milujem svoju ženu. Milujem moju ženu. Aj tak to môže byť. Mimar benim amcam. Mimar. Mimar. Architekt je môj. Benim. Amcam. Strýko. Strýko z otcovej strany. Teyzen annenin kardeşidir. Tvoja teta je sestrou tvojej mami. Pretože je to teta z matkinej strany. Mimar benim dayım. Mimar. Mimar. Architekt. Benim. Moj. Dayım. Striko. Striko z matkinej strany. Môj striko je architektom. Mimar benim amcam. Tento raz máme tiež strika,
ktorý je architekt, ale je to, je to striko z otcovej strany. Karımın şapkaları mavi. Karimin. Karımın. Kari je manželka. Karim, moja manželka. Karimin. Genitívna koncovka. Klobúk, alebo presnejšie klobúky moje manželky sú, myslím, že boli modré. Karımın şapkaları mavi. Áno. Mavi. Annem babamın eşi. Moja matka je manželkou alebo ženou môjho otca. Karı koca. Karı koca. Karı koca. Manžel a manželka. V turečtine je to poradie manželka a manžel. Halam dayımın kardeşi değil. Moja teta nie je sestrou môjho strýka. Pretože hala je teta z otcovej strany a daj je strýko z matkinej strany. Takže moja teta nie je sestra môjho strýka. Manžel mojej tety. Teraz mám na výber, akú dám tetu. Dám tetu z matkinej strany. To bude Tejze. Moja teta je Tejzem a mojej tety genitívna koncovka Tejzemin a manžel je Kodža a privlastňovacia koncovka Kodžasi. Tejzemin Kodžasi. Perfektne.